PowerShape je zjednotený systém ošetrenia celulitidy a tvarovania postavy. V podstate je to prístroj 3 v 1, kedy sa používa radiofrekvencia, laser a vákuový systém. Väčšinou sa odporúča jedno ošetrenie za týždeň v 5 až 8 opakovaní. Ošetrenie je najvhodnejšie pre klientky, ktoré sa chcú zbaviť nadmerného tuku a celulitidy. Medzi kontraindikácie zaraďujeme tehotenstvo, dojčenie, menštruáciu, ochorenia vylučovacieho systému, tenkú pokožku, rozšírené cievky, takisto krčové žily a rakovinu. Viditeľné výsledky sú hneď po prvom ošetrení. Účinok masáže vlastne napomáha lymfatickej drenáži, ktorá robí pokožku jemnejšou. Po prvom sedení klient schudne 1 až 2 cm v závislosti od toho, ako je uložený ten tuk.